Táto spomienka ho bolela ako výčitka. Zdalo sa, že ešte stále cíti remene, ktoré ho ohýbajú k nízkemu stĺpu, k tomu istému, ktorý pred rokmi zalievala najsvätejšia krv, preto sa ho dotkol ústami, čo sa tak znepačilo jednému z legionárov. Úder, ktorý mu vtedy zasadil, zbudzoval v ňom radosť. Táto radosť v ňom hneď hasla, premožená žiaľom, uvažoval. Nebolo by krajšie a lepšie zomrieť pod údermi bičov? Nezomrel. Zachránili ho vlastné slová. Na čo ich vyslovil? Na čo sa nimi chránil? Tak malo chýbalo, aby ho od svätého stĺpa odviedli na svätú horu. Lenže on to znemožnil. On sám to znemožnil rovnako nepochopiteľným gestom, akým odmietal radu priateľov, aby sa namiesto do Jeruzalema odplavil do Ríma. Bola v ňom akoby cudzia vôľa, ktorá mu nariadovala vždy tú najčudnejšiu cestu. Mohol dobiť Rím, avšak prinechal ho Petrovi, mohol zomrieť ako Ježiš a stĺp bičovania zamenil však na väzenie. Tam a späť. Neprestane chodil po svojej malej cele. Reťaz, ktorou bol prikutý k stene, vliekla sa za ním, šramotiac a zvoniac na kamenej dlažbe. Minial sa deň za dňom. Bolo už horúce ťažké a dusné leto. Cezarea na slnku ťažko dýchala. Celá, do ktorej ho strčili, bola v podzemí, ale v bočnej veži mala úzke okno, cez ktoré, keď sa natiahol, mohol vidieť roh, stĺp poradia, Cezareovho chrámu a za ním more, ktoré lemovali kamenné stĺpiky vlnolamu, ozdobeného vežami a vežičkami. Plachtami okrydlené lode vchádzali dnu a vychádzali von. Zavidel zvlášť tým, ktoré vychádzali von. Musel dvíhať bolestné bremeno. Tam, v diaľke, bol svet plný zmien, svet, ktorý nemohol dobývať. Bol zavretý v tesnej cele, v ktorej mal len otiepku slamy a džbán vody. Občas jeho priateľom dovolili, aby ho navštívili. Prichádzali Lukáš, Aristarchus, Sozipater. Hoci ich návšteva bola pre neho veľkou útechou, on im prikazoval odísť a pracovať. Nemohli predsa kvôli nemu ostať nečinne v Cezareji, kde bolo malé pole pôsobnosti. Miestna obec, slabá, väčšmi grécka než židovská, posielala mu z času na čas potraviny, ako aj chlapca, ktorý po niekoľkých dňoch stál pod vežou a vykrikoval mu noviny. Raz mu oznámil posolstvo s pozdravmi od Jakuba. A to bolo všetko. Pozvolná ho ovládla skľúčenosť a zatrpknutosť. Jednostaj myslel na smrť, ktorý sa podvolil. Nebal sa smrti, bola pre ňo skôr pokušením. Bez akéhokoľvek žiaľu by odovzdal svoj život, dokončil by svoj beh, ktorý, ako sa mu občas dalo, trval už naozaj príliš dlho. Stalo sa však čosi iné. Nie strach z vojakov vyzbrojených bičmi, ale vnútorná moc ho prinútila povedať stotníkovi o tom občianstve. Och, mohol ten príkaz odmietnúť. Nikdy nebol otrokom, ani vtedy, pod bránou Damasku. No príkazy neodmietal ani vtedy, keď mu sľubovali víťazstva, avšak ani vtedy, keď ich vykonanie hrozilo väzením. S rokmi v ňom rástlo presvedčenie o nevinutnosti zničiť v sebe samého seba, svoju vôľu vlastnú a jedinú. Ničil ju, mliaždil, ale ona
oživovala tisícimi túžbami. Dnes mu prikazovala vzdychať za smrťou, ktorá by sľubovala rovnako veľkú chválu, ako priniesla smrť Jakuba staršieho. Lenže Pavol cítil, že aj túžba po smrti môže byť pokušením. Všetko, čo chcel on sám, bolo pokušením, lebo keby žil pre seba, zradil by Pána. Pokušiteľ mal pravdu, keď mu hovoril, čím preňho bude väzenie. Stalo sa zastavením v behu. Reťaz, prikrutá na nohu, mu uzavrela cestu do sveta. Pamäť, ničím neskutá, žijúca myšlienkou na to, čo sa nestalo, začínala ho špieť a sužovať. Prečo unikol smrti? Vytrhol sa azda Ježiš z rúk katov? Nie, to iba on, Pavol. On sa vyhol trestu vďaka zákonu, ktorý je navyše ešte pohanským zákonom. Nadarmo mu dal Ježiš sväté znaky. Akým právom ich vlastne nosil? Akým právom? Rozpačitým gestom pritisol na rozpalené líca krvavé dlane. Vôľa a rozváha však víťazili. Sadol si na slamu, sústredil sa a uvažoval. Kríž, kto má naň právo? Pamätal si, ako počas predchádzajúceho pobytu v Jeruzaleme vznikla medzi apoštolmi diskusia o smrti. Kto si sa spýtal Jána, je to pravda, rabí, že pán ti sľúbil, že nezomrieš? Vysoký, svetlovlasý rybár potriasol hlavou. Nie, opakujete pánové slová, ale ich nechápete. Nepovedal, nezomrieš. Povedal to ináč. Každý zomrie, koho pánov deň neprekvapí. Predtým si musí vytrpieť prenasledovanie, lebo pán riekol, že preňho budeme trpieť. Vtedy vykrikol Peter, ako to robieva prudko a bez uvažovania. Viem, že zomriem. Pán mi to povedal, no nie, na kríži. To nie je pre mňa. Veď či by som smel ja, ktorý som zaprel pána, ísť na kríž? Ako on? Správne povedal, treba mu to uznať. Bez úvah odhaľoval viac než Pavol. Ťažko to potvrdiť, ale keď sa už potvrdí, padá z pliec bremeno. Tak, kto má právo na kríž? Na Ježišov kríž? Dokonca, ak nechýbajú otvory na rukách i na nohách, sám človek nesmie do nich vkladať klince. Zvlášť nie jemu. Nedostal potvrdenie, že takto to bolo správne. Nevidel v tmavej temnici Antonie svojho premožiteľa a nepočul jeho slová. To, čoho sa zriekol, bolo mu sľúbené. Mal vidieť Rím a v Ríme mal vydať svedectvo. Prečo teda prepada smutku on, ktorý si predsa vzal mať stály úsmev, stálu radosť, a to zo všetkého a vždy? Znova vstával posilnený, no pokušenie neodchádzalo. Viselo nad ním ďalej, v žalosti prázdnoty a v beznadeji plynúcich dní. Znova sa začínalo. Utiekol si pred smrťou. Na novo ho trápilo. Tam čakajú ľudia a ty si vo väzení. Istého dňa, na začiatku jeho pobytu, v cezarejskom väzení sa otvorili dvere a vošli dvaja vojaci. Bez slova Pavla odkuli od obruče v múre a surovo ho sotili k východu. Kráčal prezlatenými podľa idumejského vkusu
chodbami paláca. Domnieval sa, že znova ho vedú na pojednávanie a že znova uvidí svojich prenasledovateľov. V ozdobnom átriu ho však očakávali iba Felix a Druzila. Prokurátor mal oblečenú togu. Sedel rozvalený vo veľkom pozlatenom kresle, pričom mal pred sebou vyťahnuté svalnaté nohy. Na jeho hrubej, tuctovej tvári prepustenca sa črtala pýcha a chtivosť. Brat Palasa, Agripininho milenca, jedného z najbohatších ľudí v Ríme, pokladal sa za veľmi mocného. Pred niekoľkými rokmi mu neuškodili neúspešné boje so Židmi, v ktorých ho musel podporovať Quadratus, sýrsky námestník, a za ktoré zodpovednosť nakoniec niesol Cumanus, prokurátor Galilei. Židia sa darmo sťažovali na Felixovo rabovanie a lúpeže. Seneca odmietal všetky sťažnosti na brata človeka, ktorý videl Klaudia presvedčiť o potrebe adoptovať svojho milovaného žiaka. Prokurátor Judei to nebol vysoký úrad. No ak sa človek nikoho nebojí, aj v tom najmenšom úrade si môže nahanobiť bohatstvo. Naproti tomu Druzila, Agripinina sestra, bola veľmi pekná žena. V jej žilách prúdila idumejská krv zmiešaná so židovskou a sýrskou krvou. Črty jej tváre, zjemnené krvismilskými zväzkami, ktoré boli v Herodesovom potomstve hojné, vyžarovali zmyselnosť a lenivosť. Táto mladá dievčina so zužujúcimi sa očami, ako keby v stálom očakávaní rozkoše, skôr než išla za Felixom, bola manželkou Azisa, vladára Emesy. Nechala ho kvôli mocnému a výbojnému Rimanovi, ktorého surovosť tak jej, ako aj všetkým Antipatrovým potomkom nebývale imponovala. Porodila mu syna, malého Agripu. Pri novom manželovi zabudla na vieru v Jahveho. Ostal jej iba strach plný predsudkov. No Saduceji ju ubezpečovali, že ak dokáže skrotiť prokurátorovú chtivosť, odpadnutie sa jej nebude počítať. Uisťovala ich, že urobí, čo sa len dá. V skutočnosti však v tejto záležitosti vôbec nič neurobila. V neprestajnom láskaní zabúdala úplne na všetko ostatné. Felix pohybom ruky prikázal vojakom, aby odišli. Ostali teda iba v trojici, v krásnom atriu plnom svoch a fontánov, ktorá vyrážala z bielého mramorového kalicha. Voda s tichým šľapotom stekala do impluvia. Prokurátor a Druzila sa Pavlovi pozorne prizerali. On stál pred nimi nízky, so zuboženou tvárou, s hlavou, ešte väčšmi padajúcou na rameno, než zvyčajne. Hovor, vyhrkol Felix. O čo mám hovoriť, dôstojný prokurátor? Pavol zdvihol na Felixa oči spod krvou olemovaných mihalníc. No hovor o všetkom. O tom svojom Ježišovi. Veď pre neho ťa obvinujú. Iné výčitky sú hlúposť. Na Felixovú tvár vystúpilo sklamanie. Predsa len si stoik, vybuchol, nespokojný. Nie som stoik, ešte raz poprel Pavol. Som Ježišov služobník a chcem, aby celý svet začal slúžiť Ježišovi. Aj ty, Felix. Ho, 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 zabrblal Ríman. A môj osud? Sám si ho vytvoríš. Sám sebe? To je príliš nejasné. Chcem vedieť, či budem väčší
Než som seba neprerastieš, posmievaš sa mi, či čo? To nikto nepochopí. Neprerastieš svoj osud, svoju mieru zla a dobra. Prokurátor si prešiel dlaňou po vyholenom líci. Chcel vybuchnúť, ale zabrzdila ho obava. Porozhliadal sa po sochách okolo atria, ako by tam hľadal pomoc. Nikto nepochopí, čo hovoríš, zamrmlal s nevôľou. Moja miera zla a dobra? Čože to je? Čo je dobro? A čo je zlo? Mykol ramenami. Vidím, že vôbec nevieš veštiť. Ty dobre vieš, Félix, čo je dobro a čo zlo, tvrdo povedal Pavol. Na prokurátorovej hranatej tvári sa rozlial hnev. Pesťou udrel o zlaté operadlo kresla, no Druzila na manželovo rameno položila ruku. Nechaj ho, Antonius, povedala, bojím sa ho. Krč strachu rozohnal približujúcu sa búrku. Félix si pretrel dlaňou čelo, ako by si z neho stieral pot. Zasa sa obzrel na sochy. Vidím, že vôbec nevieš veštiť, znova zopakoval. Ešte uvidím, čo s tebou spravím. Ja ti však nechcem ukrivdiť. To tvoji žiadajú, aby som ťa im vydal. Zatlieskal. No kým vstúpili vojaci, vo Felixovej hlave sa zrodila nová myšlienka. Naklonil sa k väzňovi. Nevieš veštiť, začal. Keby tvoji priatelia dali za teba 5 talentov, a zdá by to bolo pre mňa ľahšie. 5 talentov za teba nie je, hádam, príliš veľa. Z týchto slov Pavol pochopil, že Félix ho síce pred Sanhedrinom uchráni, ale neprepustí ho, kým niečo na tom nezíska. Smutný a skľúčený, tužobne hľadel na lode, ktoré vychádzali na tmavo-modré more. Za tým morom bol Efes a Korint, Filipy a Troas. Za tým morom bol svet, ktorý na Pavla čakal. Za tým morom bol Rím. Ten Rím, ktorého sa zriekol a ktorý mu bol prisúdený. Nemal sa však tam odplaviť hneď. Zrejme bolo potrebné, aby medzi horúčkovitými dňami putovania cez Achajsko a Áziu a splnením tohto sna ležalo toto väzenie. Rím mal prísť na konci nevedno akého dlhého obdobia čakania, no on bol slabý a mal podlomené zdravie. Nechcel čakať, otvorene sa nebúril, ale upadal do znechutenia, do zármutku, do depresie. Pavol chodil po svojej cele sťalev v tesnej klietke. Nikdy, horekoval, nestačí len vedieť. Človek si 100-krát opakuje, nech je to tak. O chvíľu si však znova zúfa. Prečo je to tak? Och, to smrteľné, zdorovité telo, telo ako sama smrť. Na silu sa ovládal. Kľakal si do prostriedku celý, rozkladal ruky v tvare kríža a začínal sa modliť. Modlitba sa mu ťažko vydierala z pier. Trvala iba toľko, koľko trvali slová. Potom zasínala. Neprinášala mu útechu. Premožiteľ prichádzal len vtedy, keď sám chcel prísť. Pavol to dobre vedel. Ostávalo mu teda neústupné čakanie. V horúcom a dusnom vzduchu celý, ktoré už dusilo, pozvoľna sa mu vracal úsmev na pery. O ten úsmev roky zápasil a nikdy nechcel prestať bojovať. Potom stával, prichádzal k oknu, naťahoval sa. Dolu videl rozžiarené múry a čierne cyprusy, belase more a zeleň kríkov. So žiaľom uvažoval, že nikdy nepovie,
kedy príde chlapec so správami od starších cezareskej obce s posolstvom od dcér evangelistu Filipa. Na nedalekom vrchu stia Bieliker sedel nehybne človek. Zdalo sa, že pozerá do Pavlovho okna. Koľkokrát Pavol pozrel von, vždy ho videl. Bolo to veľmi zvláštne. Ten človek sa nepribližoval. Díval sa z diaľky. No ako plynuli mesiace, jeho prítomnosť väzňa prestala prekvapovať. Zvykol si na bielu siluétu. Dokonca sa mu zdalo, že toho človeka na vrchu si zamiloval úprimnou láskou, veď bol jeho jediným, verným, nerozlučným spoločníkom. Arie, keď dorazil v noci do Jeruzalema, bol taký zmenený, že Manahem ho ledva spoznal. Schudol a ščernel. Jeho mladá tvár plná divokého výzoru sa stiahla ako tvár človeka, ktorého kvári choroba. Oči sa mu iba leskli ako dva uhlíky. V jeho správaní bol nepokoj a hurčkovitá netrpezlivosť. Počas rozhovoru sa strhával, začínal rýchlo chodiť, vyzeral von oknom, ako by sa koho si čakal, alebo ako by sa kam si ponáhľal. Manahem ho dlho nevidel a tak ho vítal s neskrývanou radosťou. Ostatní sikariovia sa Ariemu nepodobali. Dalo sa s nimi ísť do najopovážlivejších akcií, ale nebolo s nimi o čom hovoriť. Preto v posledných rokoch túžil za Ariem. Koniec koncov sám starol beznadejná nečinnosť más, ktoré sa nejakým spôsobom nedali strhnúť do boja, naplňala ho horkosťou. V rodnej Galilei bolo lepšie, no on Galileu odstúpil Šimonovi a jeho kompánom, ako bol ten strelený Ján z Gischaly. Museli ju odstúpiť, v opačnom prípade by ich mal proti sebe a sila sikariov by bola neúmerne menšia v porovnaní s galilejskými bandami. Bolo treba niečím zaplatiť za nemožnosť ukázať svätý meč. Meč. Manahem niekoľko ráz pre oblečení za putujúceho kupca vyrazil do masackých úžľabín, prehrábaval pukliny, bolestivo napísal pamäť, aby si spomenul na stratenú skrýšu. Nadarmo, meč nenašiel. Šimona podviedol, keď mu ukázal akýsi starý plech. Lenže jeho lož mala veľmi krátke nohy. V Judei boli ľudia, ktorí vedeli, ako meč vyzeral. Falošný meč verejne sa ukázať nedal. Ani Šimon nebol hlúpy. Požiadal ho, aby pravosť meča potvrdil vyše storočný rabí Jonatán Bar Aziel. Manahem ho upokojil sľubom, že sa tak stane, lenže sľub splniť nemohol. Čoraz viac klamstiev a podvodov obaľovalo veľkú ideu. Jedinou záchranou pre vodcu sa stával zjavný, otvorený a veľký boj. Utápal žiaľ v tmavom víne, ktoré pil z drahých čiaš. Potreboval teraz okolo seba bohatstvo a nádheru. Vyvažovalo to jeho bezmocnosť. Jeho ľudia vraždili čoraz častejšie, aby získali zlato. Aj to ho robilo slabým, a inak predsa konať nemohol. Jeho radosť pri pohľade na Arieho bola úprimná. Kázal priniesť vodu pre hostia, aby sa umyl, podať mu olivový olej a olejčeky, upraviť vlasy, prezliesť ho do čistej kutony. No Arie sa netrpezlivo vrtel na stoličke, keď mu otroci umývali nohy a rozčesávali vlasy. Bolo vidieť, že chce ostať konečne sám s Manahemom a povedať mu, kvôli čomu prišiel. Sluhovia nakoniec priniesli jedlo, ovocie a víno. Kým si ľahli, Manahem sa pomodlil. Ďakujeme ti, Jahve, náš Boh, že si dal našim otcom rozľahlú, nádhernú, krásnu krajinu, že si nás vyviedol z Egypta, z domu otroctva, že si nás poznačil na čele znakom svojej zmluvy, že si nám dal svoj zákon, že si nám zjavil svoje príkazy, že si nám vo svojej láske a milosrdenstve daroval život. Arie opakoval slova modlitby s rovnakou netrpezlivosťou, aká sa zračila v celom jeho správaní. Sklopenými očami vrhal ostré blesky a Manahem ho nenápadne pozoroval. Bol presvedčený, že mladík nemyslí na to, čo hovorí, lebo je rozrušený nepokojom,
ktorý ním loncoval. Zober si Arie, prisunul mu misu s voňavým mesom. No Arie, ako keby nevidel jedlo, začal hovoriť. Vieš, Manahem, že do Cezarej prišiel nový prokurátor? Opýtal sa s údivom. A čo Felix? Arie urobil rukou veľavravný pohyb. Felixa odstavili. Vy tu asi vôbec nič neviete, ale do Cezareji nové správy prichádzajú zďaleka. Rímsky Cezar zavraždil svoju matku. Tak sa hovorí. Rozkázal ju utopiť spolu s loďou. A vieš predsa, že Felixova cena sa opierala o milosť starej cisárovnej? Viem. Takže teraz stratil podporu. Ani sa neobzrel a už prišiel nový prokurátor. Volá sa Festus. Je to starý Rímán z významného rodu. Zástupcom mesta, ktorí ho prišli privítať, povedal, že prišiel, aby skoncoval s Felixovým plienením a nespravodlivosťou. A čo sa stalo s Felixom? Felix je odrazu tichý a malý. Zrejme už odišiel preč. Služobníctvo hovorí, že nepôjde do Ríma, lebo sa bojí Cezara, že bude bývať vo svojej vile, kde si v ústraní, volá sa to Pompeje, či tak ako si. Prinesol si skutočne dôležitú zvesť, povedal Manahem. No jedz, nič nie ješ, čo ťa tak znepokojuje? Arie odrazu vybuchol. Veď nie je to najdôležitejšie, že prišiel Festus. Keby len jeden prokurátor nahradil druhého, nebežal by sem, ako pribehol teraz, keď bol na cestách dňom i nocou. Ríman ako Ríman. Všetci sú pohania, zlodeji, nečistí, všetci jedia bravčovinu. O to tu vôbec nejde. Zabudol si, Manahem, že Cezar je Pavol. Arie náhle strašne zbledol a zuby mu začali drkotať, ako by mal zimnicu. Čo sa stane, ak ho Festus prepustí na slobodu? On chce napraviť krivdy, ktoré spáchal Felix. Čo potom? Pavol sa môže odplaviť, môže ujsť. Manahem si s plnou vážnosťou prešiel rukou po brade. Na svätý vrch Sion. Ten mladík má pravdu. Vodcová energia v poslednom čase pohasla. Mal na pamäti, že Pavol je v rímskom väzení a že Arie na ňo dozerá. No od chvíle, keď sa nevydaril atentát, na ktorý sa pripravovalo 40 sikariov, čo urobili slávnostný sľub, že nebudú jesť ani piť, kým Pavla nezabijú, všetky Manahemové myšlienky naplnilo len jedno, ako šikovnou lžou prekabátiť Šimona. Takmer zabudol na to, že prisahal na Pavlovú smrť. A bol to predsa nepohodlný svedok, taký, ktorý mohol roztrúbiť, že skutočný meč sa stratil. Áno, ak Pavol vyjde z väzenia, musí ihneď zahynúť. A na trón veľkého ha Makoma. Vec si vyžadovala bleskové konanie. Arie mal pravdu, keď sem oháňal, koľko mu stačili sily. Vstal z pohovky, položil si ruky na plecia, ako to mal vo zvyku, a začal chodiť po miestnosti. Úlohy sa vymenili. Predtým on podnecoval Arieho a postrkoval ho, aby konal dnes. Arie jeho burcuje z nemohúcnosti. Svetý meč môže prebudiť národ. Svetý meč a jeho oslobodí spod toho nánosu klamstiev a malosti. Máš pravdu, povedal rozhodne. Neslobodno s tým otáľať. Treba sa hneď rozhodnúť. Energia, ktorú pridusil pohodlný život, nanovo sa v ňom prebudzala. Viem, čo spravím, viedol svoj monológ. Pôjdem za farizejmi a musia nám pomôcť. A ty, Arie, ostaň tu, ľahni si a vyspi sa. Zavolal som služobníctvu a kázal, aby mu podali plášť. Bol to zas starý Manahem, postrach Jeruzalema. Ovinul sa svojou dlhou šimla so záhybmi. Hneď za rohom sa k nemu pripojili dvaja sikariovia. Manahem nikdy, zvlášť v noci, nechodil bez ochrany. Arie ostal sám. Rozrušenie v ňom bojovalo,
s veľkou únavou. Nadvihol sa a hneď znova padol na pohovku. Nakoniec si dal pod hlavu podhlavník a vystrel sa. Spať však nemohol. Po mesiacoch a rokoch pokoja, takého cudzieho, jeho ohnivej prirodzenosti, prebudili sa v ňom. Teraz staré vášne, och, ako túžil po čine, po tom jedinom čine, ktorý by mu vrátil život. 2 roky Arie nežil. Nemal pocit, že žije. Zanechal všetko. Býval sám Cezarej v dome starej Dorisy. Bola to vdova po hrnčiarovi Chobarejsovi, ktorý zomrel a zanechal jej malý domček. Jediný Dorisín syn patril Sikariom a zahynul v boji s Rimanmi. Manahem svojim ľuďom prikázal, aby sa o vdovu postarali, a to pod podmienkou, že prichýli k sebe členov ich spolku, ktorí budú v Cezareji. Za ňou poslal aj Arieho. Býval teda v drevenom domčeku na pobreží, ovládaný zo dňa na deň v ňom rastúcou nenávisťou voči človekovi, ktorého mu kázali strážiť. Každé ráno išiel za mesto, išiel plný menej zlosti a pohrdania nespočetnými sochami, divadlami z mramoru, amfiteátrom a štadiónom, s hnusom hľadel na chrám, vypínajúci sa na skalnatom úbočí. Obišiel palác a zozadu z neveľkého vrchu pozoroval okno nárožnej veže. Z času na čas v ňom videl hlavu. Dokonale poznal jej obrysy. Vysoké čelo, prechádzajúce do čoraz väčšmi plešivejúcej lebky. Pohľad na ňu ho uisťoval, že Pavol je stále vo svojom väzení. Musel sa o tom presvedčiť každý deň. Nestačili mu správy od jedného mladého žida, ktorý pracoval v paláci. Chcel Pavla vidieť na vlastné oči. Vyhľadovaný sa vracal do mesta, motal sa po námestí, načúval, čo vravia ľudia. Žila v ňom zadušajúca túžba po čine. Nespáchaná vražda ho naplňala šialenstvom. Cítil, že iba zásah nožom by ho vytrhol z jeho rozorvanosti a bolestne bažil po Pavlovej krvi, ako muž zvykne bažiť po žene. Chodil a pokúšal sa prísť k sebe. Nešlo to. V náhlom porive sa raz vrhol na predávajúceho Gréka, ktorého tvár sa mu zdala podobná Pavlovej tvári. Tá vražda však takmer priviedla do zahuby jeho samého. Cezarea nebola Jeruzalém, kde sa ľudia pred Sikariom s hrôzou, ale aj s úctou rozostupovali. Medzi tunajšími Židmi a Grékmi či Sýrčanmi vrela hluchá nenávisť. Pričom Židia boli v meste v menšine a boli bohatší, čo situáciu ešte väčšmi vyostrovalo. Vražda podnetila výbuch. Gréci sa vrhli na Židov a podporovaní rímskou strážou ukrutne zavraždili 3 mužov, 2 ženy a 2 deti a vyplienili niekoľko domov. Arieho prenasledovali a ledva sa mu podarilo ujsť. Židovská obec sa ho zriekla. Odsúdila jeho čin a vyhlásila, že ho vydá Rímanom, nariadila mu okamžite odísť do Jeruzalema. Musel z mesta na niekoľko dní zmiznúť. Schovával sa v okolitých užľabinách a pritom sa zmietal v nepokoji, že počas jeho neprítomnosti Pavol ujde. Keď sa vrátil, ihneď bežal na svoj vrch. Odľahlo mu, keď v diaľke zazrel väzňovú hlavu. No keď sa objavil na námestí, cítil, že ho pozorujú. Chodia za ním 2 ľudia, ktorým za to zrejme platili predstavení obce. Znepokojovalo ho a vyvádzalo to z rovnováhy. Cítil sa v meste úplne sám, iba so svojou nenávisťou. Stará Dorisa, ktorá nevedela, že on bol príčinou nepokojov a príčinou vražd, ho vždy privítala s horekovaním. Ten človek, čo zabil Izidorosa, je naozajstný a zatratenec. Prečo to vlastne spravil?
veľký všemohúci Adonaj. Prečo asi mu Belial zatemnil rozum? Už som sa bála, Arie, že aj teba zabili. Čo to bolo? Čo to bolo? Vraždili, pálili, vyhadzovali veci na dlažbu, rozrečnila sa. Zmorená tichom a samotou bola schopná stokrát porozprávať o tom všetkom, čo videla a o čom jej hovorili susedy. Prečo toho Izidorosa zabil? Nebol to zlý človek. Živej gestikulácii dvíhala ruky, trepotala svojimi krátkými prstami. Teraz na všetkých vyvraždia, len na to čakali, neodpovedal. Sedel v kute izby a nahnevane sa díval na ženu. Neznášal jej reči, jej súcit s obeťami. Keby za cenu novej vraždy mohol zo seba zhodiť ten strašný, dusivý pocit, bez váhania by to urobil. Dorisa, ktorá si neuvedomovala jeho pocity, bedakala ďalej do nekonečna. Také nešťastie, keby si videl, Arie, tých povraždených, ich detí. Zabili aj deti, aj ženy. Ach, zle je na svete, keď ľudia nie sú k sebe dobrí. Kto im kázal tak nenávidieť? Prečo sú takí? Nie je dosť zeme pre všetkých? Nie je v mori dosť rýb? Rovnako ako Dorisa hovorili aj ľudia na námestí. Drobní kupci a úbohí remeselníci boli spáchanou vraždou dojatí. Nenávisť, ktorá bohačov, peňazomencov a kňazov oddeľovala od Grékov a bola im cudzia. Grécki privantovalci boli v skutku neznesiteľní. Ale hneď zabíjať? Na čo to je? Arie prechádzalo od skupinky k skupinke so zvrašteným obočím. Od zlosti to v ňom až vrelo, keď počul, ako akési ženy ľutostili nad manželkou zabitého Izidorosa. Taká mladá, navyše práve čakala dieťa. Odpor a nevôľa voči všetkým ho úplne naplnili. Zatínal peste, bola chvíľa, keď takmer prebudol nožom starého kupca, ktorý predával stoličky, lavice a dvere a pritom hovoril okolo stojacim ľuďom. Je to zlé, keď človek zabíja človeka. Je to veľký, obrovský hriech. Spomenul si však na dvoch mlčiacich strážcov, ktorí za ním stále chodili a išiel ďalej. Záležitosť dlhý čas nie a nie utichnúť, hoci na námestí sa dalo klebetiť o toľkých nových veciach. Niekoľko nocí svietila kométa, čo vzbudzovalo všeobecný nepokoj. Prišli správy o zemetrasení v Lajodicei. Konečne nastali zmeny blízkosti. Námestníkom Sýrie sa stal Korbulo, víťazný vodca a dobyvateľ Artaxaty, prokurátorom Judei Porcius Festus. Nový prokurátor urobil dobrý dojem na predstavených mesta, ktorí ho privítali. Sľuboval skoncovanie s Felixovým podliactvom, boj s narušiteľmi nepokoja, spravodlivosť pre všetkých. Keď ho Gréci začali prosiť, aby prikázal Židom zaplatiť výkupné za Isidorosovú smrť, prísne im odvetil. Už ste si ho vybrali sami aj s úrokmi. Nepáči sa mi vaša svojvoľa. Niečo také nepripustím. Nezabúdajte na to. Jeho slova prenikli na námestie. Rozprávali si tu o nich nie bez radosti, ako by predpovedali lepšie časy. Dorisa sa vrátila domov rozrušená. Vieš, Arie, rapotala ako zvyčajne. Pritom sa ani nestarala, či muž sediaci v kúte počúva jej slová. Ten nový Ríman sľubí spravodlivosť pre všetkých. Povedal, že nedovolí nikoho zabiť. Naši starší hovoria, že je to ctihodný a šľachetný človek. Nech ho ochraňuje veľký Adonaj. Nech mu otvorí oči, aby mal bázeň pred odvekým Jahvem. Nech nedovolí, aby našich potrestali výkupným za zabitého Isidorosa. Hovoril, že keby sme mali zaplatiť Grékom za Isidorosa, oni by nám museli zaplatiť za našich povraždených. A zdá, sám Archaniel Rafael oduševnil toho Rimana. Buď zvelebený, pane. Ten Festus povedal, že napraví všetky krivdy, že prepustí väzňov. Čože? Čo? Zvrieskol Arie a vyskočil na rovné nohy. Jedným skokom bol pri starej žene. Čo si to povedala? Že prepustí väzňov? Zopakuj to.
Začala sa triasť od strachu, tak ju vydesal svojim krikom. Robota jej vypadla z rúk. Ak, sa kvilila slabúcim hlasom. Arie, prečo tak kričíš? Vyľakal si ma. Ľudia na námestí tak hovoria. Prepustí ich? Určite ich prepustí. Ľudia vravia, že Felix drží vo väzení úplne nevinných ľudí. Mužové ruky zovreli na zvraskaninom ženinom krku hrdlo ženy, jeho prsty zovreli jej hrdlo tak silne, že z Dorisiných úst sa vydral len chrčivý chrapot. Oči sa jej vypulili, jej zoslabnuté telo začalo trepotať ako neforemné vrece, v ktorom zviazali živú bytosť. No netrvalo to dlho. Keď roztvoril ruky, stará žena spadla na zem. Dotkol sa jej nohou, nehýbala sa. Nedôverčivo žmurkol očami. Oheň, ktorý sa v ňom rozhorel, nedovolil mu príliš dlho uvažovať. Arie schytil plášť, sfúkol lampu, rýchlym krokom, ktorý chvíľami prechádzal do behu, vyrazil do Jeruzalema.